Hello, hello, zdravím všetkých. Dneska tu máme zasielku priamo od Anioky. Je to bicykel A8 Pro Max Dual Motor. Je to modelová rada 2025, ktorú začali posielať do európskych skladov len teraz vo februári. Takže ideme sa na to pozrieť, čo máme v tejto krabici a čo to bude za mašinka. Začneme najskôr touto menšou krabicou. Je to samostatné predné koleso, kde toto predné koleso šikujú zvlášť, posielajú, pretože je obrovské a sú tam nejaké váhové limity aj s tou druhou zasielkou, s obrovskou krabicou, takže najskôr si pozrieme toto koleso, ktoré prišlo asi 2 dní neskôr ako veľká krabica. Má vlastne motor 1600 W a vpredu má obrovitánsky kotúč 300 mm, ktorý je obrovský, no. Takže malo by to brzdiť veľmi dobre. Tento kábel, ako vidím na prvý dotyk, je masívny, takže vyzerá, že tam výrobca nešetril. Aj tieto samotné 3 piny sú celkom hrubé, takže bude tam poriadny prípon, takže treba mať aj dobré kable. Pneumatiky, čo sa týka gum, tak sú to, čo som komunikoval s výrobcom, tak mali by to byť vylepšené pneumatiky v tomto modelovom roku 2025, ešte odolnejšie. Je to taký design semi-offroad. Je tam vzor vlastne aj do offroadu, ale vyzerá, že to dobre pôjde aj na asfalte. Takže uvidíme, keď to otestujem, tak dám vedieť. Čiže toto je masívne predné koleso. V balení krabici sa nenachádza už nič viac. Iba to koleso. Čiže krabicu môžeme zatiaľ odložiť. Koleso si takisto tu odložíme na bok. A môžeme sa pozrieť a vrhnúť na túto veľkú krabicu, kde sa nachádza samotný bike. Takže takto je, ako vyzerá bike. Je tu naskladaný parádne. Musím povedať, že je to fakt dobre vystúžené týmito zabranami. Nič není, ako môže byť, nič není oškreté. Je to super stále v dobrom stave. V balení sa nachádza bike a ďalej tu máme jednu krabicu, v tej sa nachádza charger, nabíjačka, masívna tiež hliníková nabíjačka, je to 8 A nabíjačka, 58,8 V, čiže na náš 52 V systém, ktorým disponuje tento bike. Čiže nabíjačka, potom tu máme ďalšiu krabicu, kde máme nejaké náradie, imbusy na dotiahnutie. A potom tu máme pedále. Ďalej tu máme veľké predné svetlo, ktoré budeme inštalovať vlastne na bike. A veľký kľúč, 21 mm na dotiahnutie kolesa pravdepodobne. A to je všetko, čo sa nachádza v tejto krabici. A ešte tu máme jednu krabičku a to sú zrkadlá, spätné zrkadlá motorkové. Tie zatiaľ inštalovať nebudem. No, keď sa pozrieme na samotný bike, tuto hneď vidím, že máme sedadlo.
Skúsime sa dostať k tomu sedlu. Takže tu máme separátne zabalené sedadlo. Není to klasické sedadlo na bicykel, ale je také trošku širšie, s takým tvarom, mierne prehnutým. Takže uvidíme, ak sa na tom bude sedieť. A je tu masívna tyč, 53 mm, nie je ako štandardne na bicykle, ale je to hrubšie. Takže môžeme to rovno dať sem. Tak. To môžeme dať preč. OK. Sú tu použité fakt obrovské hrubé eskapasky, takže je vidno, že výrobca nešetril. Takto tu máme bike, takto ako to vyzerá. Skúsime ho dať teda von z tej krabice. Krabicu máme preč, máme tu samostatný parádny bike a teraz potrebujeme osadiť predné koleso. Predné koleso, a ešte tu môžem odopnúť kľúče a alarm. Vlastne výrobca to dodáva s dvoma kľúčikmi, ktoré lokujú batériu. Pomocou nich sa vlastne baterka dá vybrať a potom tu máme dva alarmy, pomocou ktorých sa bike zamyká, odomyká a takisto sa pomocou týchto alarmov aj bike zapína. Takže toto. A poďme si skúsiť osadiť teda to predné koleso. Bike si otočíme opačne. Je celkom ťažký. Tak bike je postavený. Musíme ešte podoťahovať komplet všetky šroby. Treba všetky skontrolovať, či výrobca nezabudol na nejaký dotiahnuť. Takže všetko skontrolujem, podoťahujem všetky šroby, koleso predné je osadené, rajdy namontované, prispôsobil som si takisto aj brzdy, prehadzovačku, menu.
takto vyzerá mašina. Masívny rám, kde sa nachádza vlastne batéria. Batériu tu máme 52V, 60 Ah, čo je obrovské číslo. Ďalej tu máme dva motory. Motory sú upgradenuté v tejto verzii 2025, 1600W nominál každý motor, čiže predný 1600W, zadný 1600W, dokopy v nominále to máme 3200W a v píku dokonca tie motory dokážu dať 4400W, čož je celkom šialené. Čo sa týka krútiaceho momentu, tak torque tu máme maximálny od 180 do 200 N, čož je takisto slušné číslo, kde predné koleso samo o sebe dokáže hrabať, pokiaľ tomu človek dá plný plyn. Čo tu ďalej máme? Ako som spomínal, toto sedadlo je trošku so širším priemerom sedla tejto tyčky. Ďalej tu máme tento displej, ten môžeme ukázať takto. Takýto displej tu máme. Tuto je tá masívna batéria, ktorá sa dá vybrať. Kolečko malo by byť 52 zubové. 7 stupňový Shimano, prevodník. Brzdy, značka, alebo sú obrandované ako Mafia. Sú to štvorpiestikové hydraulické brzdy. Môžeme sa pozrieť na tento masívny kaliper takisto. Brzdy by mali brzdiť výborne. Takisto táto masívna vidlica predná, ktorá je vzduchová, dá sa nastaviť podľa toho, ako budeme potrebovať, podľa váhy jazdca. No a maximálnu rýchlosť táto mašina by mala mať 45 minút za hodinu, čo je 72 km za hodinu. Brzdy, predný kotúč, ako som spomínal, je 300 mm, zadný je 220 mm na priemer. Kolesa sú tam klasické fatbikeové 20-palcové. No a čo sa týka rozmerov, tak dĺžka je 186,5 cm, výška máme 121,5 cm, potom máme rozmer od motora k motoru, to znamená od jedného motora túto k druhému motoru, tak tam máme šírku vlastne 127,5 cm. Samotná váha bicykla je 44,5 kg, čož je tak, by som povedal, akurát, ale samotná batéria váži 13,5 kg. To znamená, že dokopy bicykel osadený s batériou váži 58 kg. Maximálne zaťaženie výrobca udáva 160 kg. Displej, ako som spomínal, tak ten má 11,5 palca, 11,5 cm, pardon, a ovládače by mali byť v tomto modeli umiestnené presne tu, v tomto kryte, a mali by sa tam už nachádzať dva 32 A ovládače. Verzia predtým skoršia mala iba jeden ovládač, ktorý bol dvojitý, vlastne v jednom ovládači, ktorý ovládal obidva motory, ale výrobca si povedal, že teraz tam dá dva ovládače a v tejto verzii 2025 modelovej by mali byť aj lepšie vyladené tieto ovládače. Tak pozrel som sa aj do miesta, kde sa nachádzajú ovládače. Je to tu takto pekne upratané a neviem, či to je vidno, ale je tam napísané, že je to 30 A ovládač. To znamená, že nie 32, ale 30 A a sú tu takto dva, každé koleso má zvlášť svoj ovládač. Takže možno tam bude nejaká tolerancia plus minus 1 A, takže počítajme, že 30-31 A. Maximálny výkon to asi dokáže dať.
A ešte som zabudol jeden údaj, čo sa týka dojazdu. Výrobca deklaruje 130 až 160 km dojazd len na batériu a s pedalovaním 320 km, čo je neuveriteľné číslo, takže uvidíme, aké budú čísla v reálnom zaťažení pri reálnom teste. Ale táto batérka, ktorá má 60 Ah pri 52 V je niečo neuveriteľné. Je to asi najväčšia batéria v elektrobajku. Batéria sa už nabíja. Nabíjačka celkom hučí. Bola nabitá na 41%. A takto vyzerá vlastne bike po vybratí batérie. Takáto obrovská diera v celom frame. A tuto je vlastne uložená batéria. Tuto môžeme vidieť piny napájacie na batériu, pomocou ktorých vlastne ide šťava do celého bicykla, do ovládačov. A hneď ako náhle vyberieme batérku, tak je o 13 kg bicykel ľahší. Takže batériu dobijeme a môžeme to ísť otestovať. Takisto výrobca mi písal, že osadil aj upgradenuté pneumatiky. Môžete si pozrieť tento design, ako to vyzerá. Čiže mali by byť silnejšie, robustnejšie a mať lepšie jazdné vlastnosti. Zadné odpruženie dá sa nastaviť podľa váhy jazdca, takisto aj predné. Predné odpruženie tu má nastavenie od skoku a takisto tu má možnosť dofúkať, keďže je vzduchové, čiže to sa odčerpuje a na to je špeciálna pumpa, ktorou sa dá dofúkať podľa váhy jazdca takisto. Keď som študoval ešte manuál, tak som prišiel ešte na zaujímavé veci a to je, čo sa týka záruky. Výrobca ponúka, alebo teda poskytuje rôzne typy záruk na rôzne diely. Takže napríklad na rám samotného bajku je záruka 24 mesiacov, na prednú vidlu je to 12 mesiacov, na motory je to takisto 12 mesiacov, na batérku takisto 12 mesiacov, ovládače 12 mesiacov, nabíjačka takisto 12 mesiacov, samotný displej, tak na ten je záruka len 3 mesiace. Na kolesa, pneumatiky 3 mesiace, tomu rozumiem samozrejme. Na sedlo takisto 3 mesiace. Na ostatné diely takisto 3 mesiace. A to je všetko, čo tu výrobca udáva, čo sa týka záruky. Čiže na rôzne časti bicykla sú rôzne záruky. Na to treba dávať pozor a treba hneď všetko vyskúšať, či funguje, a aby nedošlo potom k nejakým nedorozumeniam. Všetko je to vlastne napísané priamo v manuáli, ktorý poskytol výrobca. Takže takto vyzerá táto mašina, osadená, namontovaná. Môžete vidieť zadné pruženie funguje. Predné takisto. A už sa teším, kedy pôjdem vyskúšať tento bike vonku. Aké bude mať jazdné vlastnosti. A aký bude mať záber reálny tieto 2600 W motory. Takže ďalšie video spravím
potom, ako tento bike zoberiem vonku a otestujem ho.